aj mikrofón, že budem komentovať. Aha, Matej. Dobrý deň, vítam vás do videa, spoločne aj s bratom. Čaute. A ideme, prepáčte, že mám tak málo trofejí, ale snažím sa dať s bratom aj 10 000 trofejí. Asi si založil nový účet, on to už je trošku dlhšie, ale ideme na to a snažíme sa dať 10 000 trofejí obidva. Čiže užite si videjko a ideme na to. No, čiže máme tu prvý fight, ktorý je náročný. Nice, prišiel tu nový cápek, ale z toho sme úspešne zabili. Tento Spajkič, takzvané, nám tu trošku robí problémy, ale sme ho zabili. A je tu Frank a bohužiaľ... Ten už tiež nežije. Presne. A potom ide tu... Pekne. No, máme tu showdown a ideme na to. Nice, a vyhráme prvú hru. Čiže môžeme ísť play game asi. No, ideme play game. Jaj, to sú nubovia. Dobre, čiže máme tu ďalšiu hru a dúfam, že chat to vyhráme. Tá predtým hra bola celá dobrá. Troška ma zabila. Bohužiaľ zomrel. Ja mám tento skin Dynamajka. Ja na oplatku zabijem teammatea. Máme stred. Takže to je... Asi nie na dlho. Už to Jaj, troška Aj, trošku na KMZčka. vykakala. Ako, aby ste si nepovedali, že máme akože mám slabé účty, tak ja mám ešte tu akože účty, čiže... Ale teraz púšem na tomto účte. Ja mám iba takéto účty, ja mám tak. Ako môžem pušovať 10 000 trofej na tomto účte? Dobre. Ja to som si nechcel kúpiť, ani nemám prachy. Múny. Ako môžem to pušovať na tomto? Aha. No, to sa ti bude lepšie. Ne, ja som nechcel hru. Nevadí, daj si. A to si daj to aj kľudne. Ja už nenatáčam. Pičo? Idem, ale... Keď budeme hrať... Ja mám takýchto brawlerov. Dám si spajka. Čo nespravím? To mám tak malú HP. Dajte nám like aj odber, prosím. Chceme dosiahnuť 10 000 odberov. Bailando, bossano. Spievame ako Tito Rytmus, ne? Separ.
On traf. Zbierame Piper. Zbierasz Piper? No. Ty. Pajądu, kosandu. Ja. Čo? Chodźcie si zobrať. Nechcem. Tam si teraz mi... Čo? Príde v noci. Čo? To je debil. Zobral som.